Ahojte, som Kaja z DIY Barefoot Shoes. A možno viete, že práve predávam svoj letný kurz výroby barefoot sandálkov. Je to online kurz, vďaka ktorému si aj ty zvládneš vyrobiť svoje jednoduché barefoot sandálky. A viete, čo mi poradila moja markeťáčka? Daj tam nejaké limity. Nastav to len pre 50 ľudí, daj tam nejakú zľavu, aby si to kúpilo viac ľudí. Viete, čo som jej povedala? Poslala som ju do prdele. Že takéto kraviny svojim potenciálnym klientom hovoriť nechcem. A prečo? Pretože tá realita je iná. Predsa ten online kurz nie je limitovaný na 50 ľudí. Môže si ho urobiť toľko ľudí, koľko chce. Aby som bola úprimná, ešte som v jednom roku nikdy nepredala 50 sandálkových kurzov, tak pretože som tam teraz dávala ten limit, že napríklad nie som schopná zvládnuť podporu pre ľudí, keď vlastne ako neviem, ako to je, možno tú podporu som schopná zvládnuť. Ešte som sa na tú hranicu nedostala. Až sa na ňu dostanem, dám vám vedieť. Áno, je tu potom tá možnosť, že niektorí ľudia by aj boli pripravení, ale majú nejaké obavy a strachy, prečo sa do toho ešte nepustia. A áno, veľmi rada vám podarím tie obavy a strachy rozpustiť, ale na to si dáme ďalšie videjko. Takže, keď sa teraz cítiš ready, poď do toho a vyrob si svoje sandálky na mojom online kurze. Pokiaľ máš nejaké obavy, tak ma sleduj a pozri si ďalšie videá, kde sa týmto obavám budem venovať. Maj krásny deň.